Moje meno je Samuel a minulý rok som sa začal zaujímať viac o záhradkárčenie. Preto som sa rozhodol, že tento rok spravím krátku videosériu pod názvom Gazdino. Počas tejto videosérie budem pomáhať mojim rodičom v záhrade s cieľom naučiť sa niečo nové a rozšíriť si vedomosti. Vítajte. Ešte predtým, než sme začali sadiť, tak sme s rotavátorom kultivovali pôdu. Týmto procesom sa pôda prezdušní a zlepší jej štruktúru a následne sa môže sadiť. Tento rok sme začali so sadením trošku neskôr, ale okrem tohto, čo vidíte, niektoré rastliny sme už mali predsadené a posadené, ako napríklad brokolica, kaleráb či cesnak. Mrkva a fazula sú už posadené a teraz idem sadiť uhorky, šalátovky a nakladačky. Síce už trošku neskôr, je 3. máj, ale nejak sa nestíhalo. A keď sa pozriete, tak už sme v strede tohto menšieho políčka, čo tu máme. A taká poznámka ku videám, budem to robiť takým jednoduchším spôsobom, aj ten strih, aj edit, aj všetko. Mi to nezaberá veľa času. A nebudeme točiť iba na tejto jednej lokalite, ale aj na iných lokalitách, kde niečo sadíme a pestujeme. A dúfam, že sa vám táto videoséria bude páčiť a môžem ďalej pokračovať so sadením. Všetky hlavné veci sme už posadili, ešte budeme neskôr niečo dosádzať, tuším cuketu a druhý typ fazule, ktorý si nespomínam, ako sa teraz volá, ale to je jedno. A teraz budeme najmä polievať a čakať na dážď. Po dostatku času, živín, svetla a vody sa začali prebúdzať prvé rastliny. Ako prvé ovocie, z ktorého sme sa mohli tešiť, bol zemoles. Okrem zemolesu sme už začali zbierať aj prvé jahody. Medzičasom som pretriedil minuloročné papäky, ktoré sme používali na ťahanie fazule. Následne som z nich spravil konštrukciu, po ktorej sa bude ťahať fazula. S tým, že nám už všetko pomaly rastie, tak nás čakajú ďalšie procesy, ktoré budeme v tejto záhrade robiť. Ale tie si ukážeme až v ďalšej epizóde. A týmto záberom by som sa chcel rozlúčiť s vami. A ďakujem za pozeranie tejto prvej úvodnej časti a dúfam, že sa vám páčila.